Koľko si mala rokov? 14. 14 rokov, to si bola ešte také dieťa viac menej, nie? Úplne dieťa bola mňa. Mala si ty nejaké skúsenosti sexuálne vtedy? Nie, žiadne. A ako to začalo? Začalo to tým, že vlastne ma oslovili po jednej z televíznej súťaži, kde som vlastne spievala, tak ma oslovili vlastne cez základnú školu dokonca, že sa ozvali moje základnej škole, kde proste učiteľka mi povedala, že teda kontaktovala školu nejaká agentúra modelingová, že by chceli akože na mňa kontakt. Takže som dala kontakt na maminu a vlastne dohodlo sa stretnutie, kde sme sa teda stretli ja, bol tam môj otcino, bola tam moja mamina, bol tam on a bola tam jeho žena. Na tom stretnutí vlastne to prebehlo tak, boli sme tam asi hodinu, rozprávali sme sa veľmi v dobrom, to bolo vlastne takéto prvé stretnutie, kedy aj môjim rodičom boli veľmi sympatickí obidvaja. Vlastne tam sme, oni chceli odo mňa, aby som im spievala na tých Miss tváre, čo organizovali. Takže samozrejme ako 14-ročné dieťa, ktoré proste chce spievať, tak jasné, že sme povedali, že áno. Takže išla som do toho s tým, že vlastne asi po no dosť po krátkej dobe, asi možno ani nie, že po pol roku alebo tak nejako, už vlastne to začalo, to sexuálne zneužívanie. Ako to začalo prvýkrát? Prvýkrát to začalo tým, že išla som teda, zavolali ma k ním domov, no a tam sa to stalo. Vieš mi povedať niečo bližšie k tomu, keď je to samozrejme pre teba, že... Opili ma. A veľa dievčat, ktoré boli tiež, s ktorými som sa stretla, ktoré boli tiež v tejto agentúre a sú aktuálne obeťami, ja by som len na začiatok rada povedala, že teraz ich je 25 a obžaloba je aktuálne na súde, mi rozprávali, že oni tiež boli v podstate deti, niektoré mali 13, presne mali 14, 15 a že veľkú rolu tam v podstate zohrala ako keby tá manželka, ktorá tam teda ako prišla a začala ako keby nalievať, že vypí si na úspech, mala by si si vypiť na úspech. Áno, áno, presne tak. Čiže tak to prebiehalo aj u teba, áno, hej? Áno, áno, áno. A hlavne vieš, máš 14 rokov a bereš to, že OK, no ale potom nevieš, čo príde. Vieš, keď dáš si ten prvý. Čo sa stalo? Bol tam on či aj ona? Bol tam on, bola tam aj ona. V izbe mali dieťa. No a vlastne ona potom zrazu odišla. A vtedy sa to začalo diať, keď odišla. Povedala, že ide uspať malú. Bolo to pre teba prvýkrát? Úplne prvý. Dievčatá mi rozprávali iné obete, že bola tam často vymyslená nejaká zámienka. Aha. A vieš, lebo veľa ľudí sa opýta. Hej, a veľakrát aj mne prišla taká otázka, alebo aj obete boli tým konfrontované. Ako je možné, že 14-ročné dieťa dovolí rodič, že u niekoho prespí? Kde bola tvoja mama, kde boli rodičia? Toto sú otázky, ktoré si kladú. Prečo 14-ročné dieťa u niekoho len tak spí? Áno, ja tomu úplne rozumiem, že veľa ľudí, ktorí nemajú s tým skúsenosť, alebo proste nepoznajú niekoho takého, že si kladú tieto otázky. Asi by som to si tiež kladla, tieto otázky, keby som na ich mieste. Ale na to sme tu, aby sme sa o tom bavili a úplne na rovinu. Moji rodičia, tým, že v tom figurovala žena, tak máš určitá dôvera, proste, keďže je to žena, tak tam proste je, vieš. O to viac, keď vieš, že tá žena má dieťa. Keď moja mama s môjim otcinom proste vedeli, že idem k rodine, že ja nejdem proste ku mužovi, ktorý býva sám, alebo ja neviem, vieš, že jasné, že kebyže proste tam není tá žena, tak ma nepustia. Tie obete rozprávali, že telefonovala práve Martina, práve teda tá manželka, že ona volala, že si vytvorila veľmi dobrý kamarátsky vzťah vždycky s tou matkou. My sme tu mali tiež v podcaste dievča, ktoré je tiež teda obeť, ona hovorila, že ale veď Martina zavolala mojej mame, oni sa skamarátili a ona volala, a prečo by nemohla u nás prespať a my ju budeme brať potom na tie modelingové kola a veď ja ju nepustím večer už takto neskoro, akože domov. Že nemôže ísť ona už sama večer domov a že my ráno skoro odchádzame na nejakú akciu, lebo vlastne potom už to preklenulo do toho, že ja už som tam nielen spievala, ale vlastne už som ako keby robila na castingoch, že som púšťala baby dovnútra. Samozrejme, vtedy som vôbec nevedela, že som není jediná, však mi bije srdce. Samozrejme, vtedy som vôbec nevedela, že nie som jediná a že každé jedno dievča, ktoré ja som tam púšťala, mohla byť potenciálna ďalšia obeť. To nenávidím, tak si to vyčítam strašne. No, takže to ma vtedy nenapadlo. Urobila si
veľmi veľa, prosím, neplač. Nebudeme tu plakať. Nebudem si plakať, lebo dneska mám fotenie a pekne som sa naličila, takže naschvál, že som sa pekne naličila, aby som tu neplakala, takže už no, prestávam plakať. Dobrá som si dneska ráno, že asi najťažší rozhovor v živote ma čaká. Ale vedela som, že to príde a vedela som, že raz chcem o tom rozprávať. A teda prišlo to teraz, keďže ho pustili, tak si myslím, že dneska je ten správny čas o tom začať rozprávať na rovinu. Pre mňa si veľká hrdinka, ja ti poviem iba jednu vec, ty si neustále, prosím opakuj, že tým, že si prehovorila, že si išla na tú políciu, tak si zachránila desiatky dievčat, zachránila si desiatky životov a s obeťami ja sa vieš rozprávam pravidelne a každá jedna obeť má pocit, že to je jej vina. Simuška, moja milovaná, není to tvoja vina. Ja už toto viem, ja len... už som z tohto presne vyrástla. Dneska mám 20, budem mať 26 rokov za chvíľu. Takže už ubehla nejaká doba, už som sa tak zocelila za ten čas, takže toto mi je jasné. Myslím si, že veľmi veľa báb má problém povedať nahlas, že som obeť. Není to vôbec ľahké povedať, že som obeť. Mne to trvalo skoro 10 rokov, kým som si to povedala. Takže úplne si uvedomujem, že to není moja chyba. No, viem, že proste som bola malá, viem, že som sa bála brutálne. A hlavne o to viac, keď ti vláda ukáže zbraň a povie ti, že má kontakty na súdoch, aj na polícii, čiže čokoľvek spravíš, vlastne nikto ti neuverí, lebo on si povie svoju verziu, proste nejakú vymyslenú. Takže o to viac proste ty ako obeť ani nevieš vlastne na koho sa obrátiť. Na políciu, keď tam niekoho má, vysmejú ma. A bude to ešte horšie. Na súdy, však aj tam má vysmejú, keď tam má proste nejakých známych. Mala si 14 rokov, akože to zmýšľanie 14-ročného dieťaťa je úplne iné. Absolutne. A takisto vieš, druhá otázka, s ktorou ja som tiež konfrontovaná, a prečo tam išla opäť, keď sa to udialo prvýkrát? A na to asi ja tak odpovedám, hovorili ste to viacero, lebo naozaj sú vás desiatky, a každá jedna mi povedala, že mala strach, že bola zastrašovaná a že tam prebiehal nielen taký ten motív, že ukazovanie zbrania, ako ty hovoríš, ale dokonca niektoré tie dievčatá hovorili, že keď to povieš, tak poviem, čo ty si zač. Áno, ja to poviem tvojim kamarátkam, ja poviem tvojej matke, poviem to v škole, ako si sa ty správala a ty si taká k a ty si toto. Presne. A ty ostaneš v tej, na jednej strane v takej tej psychike, že preboha, oni toto urobia a ja som urobila niečo zlé. Je to typicky, ako vlastne psychologicky ten páchateľ zastrašuje tú obeť. A hlavne, ja som 3 roky počúvala, že ja som na vine, že ja si za to môžem sama, že ja som a teraz vlastne ty iba 3 roky rozmýšľaš nad tým, že čo si spravila, že čím to je, že či to je tým, že si si odhrnula vlasy, alebo či to je tým, že proste si sa niekde obliekla proste, alebo namalovala pekne, že či to je tým, vieš, rozmýšľaš, že kde to mohlo, že kde sa stala tá chyba, vieš, v tebe, vieš, že čím si ako keby ho, jak to povedať, že čím si ho, nie že vyprovokovala, ale že čím si dala nejaký signál alebo niečo, že keď o tom ťa stále 3 roky v kúse presvedčia a tlačí ti to do hlavy, furt, že za to môžeš ty, tak proste keď ti niekto rozpráva niečo v kúse, že ty za to môžeš, do toho jeho žena ti to rozpráva v kúse, že ty za to môžeš, tak proste v tom momente proste ako decko ťa presvedčí, že áno, asi za to môžem ja. Si mi udialo sa to prvýkrát a potom sa to stalo viackrát, ďalo sa to pravidelne. Ešte by som ti chcela doplniť k tej otázke, že akým spôsobom prinútili tie baby aj celkovo mňa tam chodiť. Áno, bolo to, že zastrašovanie, boli to výhražné správy, častokrát v škole dokonca. Určite si to aj učiteľia, niektorí všimli, že sa niečo deje, ale podľa mňa sa nechceli starať, lebo si mysleli, že to sa netýka určite niečoho takéto. Možno si mysleli, že nejaký problém v rodine, alebo niečo sa takéto vie, že niečo takéto stalo. Keď ma videli z ničoho nič sa rozplakať na hodine, pretože mi prišla SMS-ka, alebo som sa postavila uprostred hodiny a išla som proste na celú školskú hodinu proste volať na záchody, kde som hodinu preplakala pri telefóne a tak ďalej. A plus ešte to robili tak, že už keď som sa stala ako keby takou, že trošku, lebo to má určité fázy, vieš, že ono sa to stále mení, aj ten prístup, ako keby ja, ktorý som mala k ním, aj to sa menilo, že samozrejme zo začiatku som bola absolútne vystrašená, neviem, že už potom som začala byť taká, že už som sa snažila nejako aj klamať, vieš, že už som klamala, nemôžem prísť, lebo a vymýšľala som si proste, on si ale vyrátala, niekam si určite zapisoval, že kedy mám dokonca menštruáciu, že ja už som klamala aj to, že ja už som hovorila, že ja mám furt, to nevadí, že ja viem, že ty si ju mala vtedy a vtedy, proste on si všetko že zapisoval a už keď vlastne už som bola v tom momente taká, že už som fakt, že klamala,
klamala, že dneska nemôžem, lebo mám veľa úloh do školy a tak ďalej, tak proste on furt, že to ma nezaujíma a tak ďalej, tak už potom začali volať mojim rodičom a začali im volať s tým, že Martina zavolala mojej mame, že počuj, budeme potrebovať Simu, lebo že mám toho strašne veľa, že ja mám doma dve deti a vlastne na moju mamu spravila taký tlak toho, že naozaj, že ona potrebuje pomôcť a že vlastne, že tým, že som ako keby súčasť tej agentúry, že tak vlastne už moja mama začala potom presvedčať mňa, že by som tam teda mala ísť pomôcť tej Martinke a tak a ja som mojej mame nemohla povedať, že čo sa deje, lebo ja som sa strašne bála, že ju to absolútne zlomí, vieš. Tak som si povedala, že radšej si to ja nechám a zoberiem si to za celý svoj život, než by som proste mala ako keby mami neublížiť, vieš. Takže tam išli aj tlaky ako keby na tých rodičov, ale veľmi nenapadne. Ja viem, že ono takto, keď to rozprávam, tak v skratke, ono to znie, že však ale každý rodič musí vedieť, že niečo není v poriadku, keď na ňo niekto tlačí, ale ono to všetko mal úžasný systém, naozaj, že to bolo, že to by v živote proste rodiča nenapadlo. Fakt, že človeka, ktorý napríklad vôbec nemá s tým skúsenosti, alebo si myslí, že čo, však to sa deje iba vo filmoch a mojich detí sa to netýka, môže sa to týkať. 50 na 50, že to povedaní práve tvoje dieťa, ktorému sa to deje. A napríklad preto to aj nechápem komentáre pri takýchto diskusiách a debatách, že kedy vlastne obeť prehovorí a nahrnie sa tam kopec proste ľudí, ktorí začnú v komentároch písať, že jasné, určite si to vymýšľa, určite to robila pre toto alebo pre hento. Všetky tie komentáre ubližujú celkovo všetkým obetiam, nie iba mne. Ubližuje to každej jednej obeti, pretože každá jedna obeť sa kvôli tomu proste bojí rozprávať. Vedela si ty v tom čase, že je vás viacej? Alebo kedy sa to začalo? V tom čase nie. Že si myslela, že ty si teda takto nejako? Áno, ja som si myslela, že ja som tá jediná, ktorá má smolu. Mne off record povedali policajti, že vieš, keď je tých obetí 25, tak my vlastne z praxe vieme, že sú ich stovky. Áno. Lebo väčšinou sa iba nejaké malé percento tých dievčat odhodla ako keby prehovoriť. Ale baby mi rozprávali, že potom prišli do nejakého veku, alebo väčšinou to obete tak majú, kedy si už povedia, že to nedokážu zvládať. Bolo veľmi ťažké a ja viem, že aj teba to veľmi bolí a veľmi si vážim, že hovoríš. Ona ale to bude boli tam vždy. Ale len aspoň už teraz o tom viem rozprávať. Kebyže chceš robiť so mnou tento rozhovor pred, že keď som práve, keď to skončilo, mal som 18, tak asi v 18, neviem, ako by dopadol tento rozhovor, by som ti asi celý čas preplakala. Takže určite akože tým časom niečo, nepoviem, že sa zahojí. Iba ako keby si schopná o tom trošku poňať nejakým spôsobom nejak a vziať si z toho niečo. A dokážeš o tom rozprávať, ale bolieť to bude vždy, vieš. Mnohé dievčatá mi opisovali, že sa pokúsili spáchať samovraždu. Mm-hmm. Že to bolo tak strašné, že to zneužívanie trvalo roky a že si chceli siahnuť na život. Mm-hmm. Ako to skončilo u teba? Koľko to trvalo tie 3 roky? A potom, čo bol taký ten moment, kedy si povedala dosť? A ja som mala túto fázu, že mi bolo úplne jedno, že či budem žiť. Dokonca som si obrala, že kebyže zomriem, tak aspoň všetko skončí. Ale potom si povedala, že však mám tú mamu. Mám tu proste veľa ľudí, ktorí ma majú radi, takže som sa s touto tak logicky nejak som ako prišla k tomu, že proste musím, že to nejako zvládnuť. Dokonca chcela som, čakala som na to, kým vidím strednú školu, s tým, že budem sa snažiť odísť. Proste chcela som ísť na maj, že niekam do zahraničia, alebo niekam proste normálne nejak pracovať, alebo niečo, že povedal som si, že to je to, čo ma môže zachrániť, že už tu nebudem, vieš. No a skončilo to ale tým, že vlastne už ku koncu tam prebiehali ako veľmi ostré telefonáty, kedy už sa mi vyhrážali, fakt, že už som čakala, že čo sa asi udeje. Ja som v tom období spoznala môjho terajšieho priateľa a vlastne sme sa tak akože veľmi sme si rozumeli a bavili sme sa o rôznych veciach proste a tak ďalej. Čiže on mal vo mne od začiatku, ešte aj predtým, keď sme spolu chodili, mal vo mne proste brutálnu dôveru. Bola jeho reakcia? Bol ticho. Ani si nepamätám úplne, že čo vtedy povedal, ale ono je to asi pre mňa dôležité bolo, že mi veril. Veľakrát, čo sa v podstate stane v takýchto situáciách sexuálneho zneužívania, je, že keď sa obec niekomu zdôverí, alebo snaží sa to povedať, alebo to, vieš, nejako naznačuje, že samozrejme, niečo nie sú v poriadku, tak ľudia tomu ako keby neveria,
alebo ja nevymýšľaj si a prosím ťa, nezveličuj to, alebo nerob z toho také drama, to určite tak nebolo, alebo chceš byť zaujímavá, že si niečo takéto vymýšľaš, ale keď si zoberieme úplne jednoducho v podstate štatistiky a to, čo hovoria odborníci, je veľmi, veľmi mizivé percento ľudí, ktorí si vymyslia sexuálne zneužívanie. Áno. A naozaj obete to naznačujú rôznymi signálmi. Ty presne. Si to povedala, že v škole napríklad nie je niečo v poriadku. Potom aj rodičia si môžu všimnúť, že keď dieťa nikdy nechce chodiť, naozaj pýtajme sa kvôli čomu. Nemusí to byť vždy iba kvôli tomu, že to dieťa je lenivé alebo chce ísť von s kamarátmi. Alebo napríklad, keď dieťa sa z ničoho nič rozpláče, že ty vlastne prídeš do jeho izby a uvidíš tam proste plačúce dieťa, ktoré ti povie, že pohádala som sa s kamarátkou. Mm-hmm. Tak nevždy to tak je. A vlastne ešte to som chcela povedať, že aj ja keď som to hovorila prvýkrát s mojim priateľovi, vôbec som to nepovedala ako keby takým spôsobom, jak teraz som to tu zhrnula v krátkosti. Samozrejme, to zo mňa musel vyťahnuť. Dozvedel sa to teda tvoj partner a vtedy on ti pomohol, aby to skončilo, mm-hmm. hej? Že ti nabral asi takú silu. Áno, dokonca sa teda hneď povedal, že daj mi jeho číslo. To mi povedal a ja, že ne. Ja, že ne, určite ne. Si sa bála, hej? Strašne. Ja, že strašne. Ja som povedala mu, že on má zbraň proste, že ja nechcem do toho ťahať teba ešte, čo keď tebe ublíži, alebo ťa odstrelí volá nebe, že... Takže som povedala, že určite ti nedám číslo. Asi 2 dní ho zo mňa ťahal to číslo, nakoniec som mu ho dala. V momente neviem, o čom sa spolu bavili. Neviem, čo mu zavolal, lebo ja som tam vtedy nebola, keď mu volal. Neviem, čo mu povedal, ale v tom momente to skončilo. Potom, keď to skončilo, ste sa k tomu asi nevracali a snažili ste sa žiť ako keby absolutne, taký ten... Absolutne, vôbec. My sme sa o tom vôbec nebavili. Lebo som to tak chcela. Keby vytiesníš a snažíš sa žiť ten svoj život, snažíš sa žiť normálne, si povieš, toto je etapa života, ktorá skončila. Ano. A fungujem, len ono sa vždy stane, aspoň tak mi teda obete hovoria, že príde niečo, čo ti to pripomenie, čo ti to vráti. Lebo na takú ťažkú traumu ty v živote nikdy nezabudneš. A sú tam veľké psychické následky potom. Babi hovoria, že nespia, majú problém vo vzťahoch, majú problém v sexualite. Niektorým sa to vráti, som sa bavila, vieš, so ženou, ktorá mala že 40-45 rokov. Mm-hmm. A ona mi rozprávala, že Kika, ja nedokážem normálne sexuálne žiť so svojím mužom. Že my máme 3 deti, ale ja to v podstate akože nezvládam. Ďalšia mi hovorila, že sa začala budiť. A ďalšia opäť, že mňa keď niekto objal, tak mne proste prišiel flash, alebo som zacítila nejakú vôňu, čo mi pripomenula, že pri tom zneužívaní bola táto vôňa a že stále v tom podvedomí to je. Ty si o tom prehovorila, čo bol taký ten spúšťací moment, kedy sa to zverejnilo a kedy si sa nakontaktovala aj na mňa. Na dovolenke v Egypte a zrazu mi... čítala som si direct. Ležala som na lehátku, opalovala som sa a čítala som si správy na Instagrame. A mne napísali 2 13-ročné dievčatá, kamošky, ktoré mali 13, mali to napísané v profile, myslím, že mali 13. No a napísali mi takú správu, že ahoj Simi, že viem, že si teraz na dovolenke, alebo niečo také, že proste, že budeš na akcii spievať tu tento týždeň, alebo budúci týždeň, alebo niečo, že na tej mis. A ja keď som to uvidela, tak si hovorím, že tak neverím, že proste toto ne. Že proste po tých rokoch a aj s tým časovým odstupom, aj proste, že po tom všetkom, čo sa tam stalo, že oni majú proste tú drzosť v tej agentúre sa oháňať môjim menom. Som spísala s tým babami, že prosím vás, babi, že hovorím, že teraz si niečo napíšem a ukáž to svojej mame. A napísala som jej tam takú správu, ktorá akože nepovedala som na rovinu priamo, že som obeťou blablabla, to samozrejme to som tam nepísala. Napísala som, že ja s touto agentúrou nespolupracujem. Kedysi dávno som s nimi spolupracovala, ale mám s nimi iba zlé skúsenosti. Proste tako, že také varovanie, ale to varovanie som napísala tak, že to dieťa to úplne nepochopí, lebo som chcela, aby to bolo vprávne na poriadku. Ale chcela si, aby to ukázali mame. Takže hneď som jej napísala, že túto správu, čo som ti teraz poslala, choď a okamžite ukáž svojim rodičom. Ja iba doplním pre všetkých našich poslucháčov, že ty máš naozaj veľmi veľa mladých dievčat, veľmi veľa detí, akože že fanúšikov a že sledujú tvoju hudbu. Áno. Áno, aj maminiek, ale aj taká tá mládež, že si úplne veľkým, veľkým vzorom akože pre ne, čiže ťa veľmi sledujú, aj na tom Instagrame máš teda veľmi silnú tú základňu, aj veľmi veľa ľudí. A ty si vlastne u seba na Instagrame si zverejnila. Ja som u seba na Instagrame, aj teda tým, že viem, že tam mám kopec vlastne žien, tak som to brala, že moja povinnosť je ako upozorniť na to. Ja som vlastne na tieto Instastory dostala asi
asi 300 správ písali, že áno, mňa oklamali o peniaze, áno, ja som im zaplatila za kurzy chôdze a proste nič z toho. A tými všetkými babami mi zrazu prvá napísala, že áno, mám s nimi aj ja veľmi zlú skúsenosť a že ja mám ale ešte horšiu skúsenosť a napísala mi to tak tajne, ale ja keď som to prečítala... Si vedela. Absolútne, že druhá. Tretia obeť sexuálneho zneužívania, štvrtá obeť sexuálneho zneužívania. Som sa triasla v posteli a hovorila som môjmu priateľovi, že ja to nemôžem nechať tak, že ja proste nemôžem žiť s pocitom, že proste tu sa mi ozvali 4 obete a že ďalšie obete behajú niekde po svete a ďalšie obete možno práve teraz sú v tej izbe, v tej hnusnej izbe. Možno práve teraz. Na prípade začala pracovať polícia, my sme to teda sledovali tiež. Všetky tie dievčatá aj tie obete hovorili taký istý modus operandi, čo je ako keby pre mňa z toho novinárskeho akože veľmi dôležité. A bolo tam aj trestné stíhanie a prišlo tam aj k okamihu, kedy my sme dali priestor Petrovi R. a Martine R. teda ako na vyjadrenie, aby sa mohli k tomu vyjadriť. A on vtedy, si pamätám, počas jedného castingu nám začal mlátiť do kamery, povedal, že to je celé nezmysel, zamkol nás miestnosti a volali sme policajtov, aby nás teda pustil von. On teda tiež volal policajtov. O pár dní na to bol zadržaný, kde si vypočul obvinenie zo sexuálneho zneužívania, znásilnenia, ohrozovania mravnej výchovy a iných. Ako náhle sme zverejnili prvú reportáž, tak ja som zažila niečo také, čo asi ty na začiatku, že prišli stovky správ a stovky dievčat začali vypisovať, že čo sa vlastne dialo. Mnohé začali vypisovať tie, že boli sexuálne zneužívané. Mnohé z nich povedali, že kvôli tej medializácii ako keby nabrali odvahu. Polícia dokonca zriadila špeciálnu e-mailovú adresu kvôli tomuto prípadu, lebo naozaj to je najväčší prípad sexuálneho zneužívania na Slovensku, kde obete sa priamo hlásili, teda nitrianskej polícii. Bolo to uzavreté s tým, nech mi to právne teda akože povieme, že tam prišla obžaloba 25 obetí. Išlo to na súd a aktuálne je to v takom štádiu, že teda na súde on bol vo väzbe, Martina bola stíhaná na slobode. A udialo sa to, že vo februári, pred pár týždňami, že ho z väzby prepustili. Súd rozhodol tak, že stačí, že bude mať náramok, že bude v domácom väzení, ale môže chodiť do práce, bude mať probačného úradníka, podpísal písomný sľub, že sa bude chovať teda slušne. Keď náhodou ma odstrelí niekto, tak aspoň vieš, kde ho máš hľadať. Fakt. Čo ti k tomu, vieš, poviem. Akože... Čo už narobíš, vieš, keď už si sa niekto rozhodne ťa nájsť, tak asi nie len tak. A čo ti 158 vtedy už pomôže? Jak keby proste tých 25 báb ani, jak keby zrazu neexistuje, alebo ja neviem. Čo to pre teba znamenalo? Určite, že je to nepríjemný pocit, mne tie dievčatá hovoria, že majú strach, ja som sa s niektorými teda stretla, mi hovoria, že odkedy je prepustený z tej väzby, že sa boja ísť na ulicu. No, na mne písali baby toto, že teda sa boja, že teraz nebudú ani spávať a tak. Ja jediné, čo dúfam, tak dúfam, že to je iba nejaká chyba. Ono je to asi nie veľmi dobrý signál k obetiam, keď páchateľ je na slobode, ktorý zneužil 25 úplne, detí. Úplne, pretože podľa mňa každá jedna obeť si povie, že kde je tá spravodlivosť a že čo vlastne zmení to, keď ja pôjdem vypovedať, čo to zmení. Však aj tak bude chodiť na slobode si a ešte mi môže ublížiť. Vieš, toto si povie každá jedna obeť, čiže voči všetkým obetiam je toto podľa ma taký krok, že... Pre mňa je to naozaj neuveriteľné, že takýto človek je na slobode. Samozrejme, sme sa odvolali, riešime to, písali sme na ministerstvo spravodlivosti, lebo ja ti poviem, že off record som sa rozprávala aj s policajtami, aj s ľuďmi z prokuratúry. Všetci sú v šoku. Proste nedokážu pochopiť, ako je možné, že je vonku, že nielen obete, nikto to nechápe. Ani ja tomu nerozumiem. Takže sme napísali na ministerstvo spravodlivosti, aktuálne ministerstvo spravodlivosti si vyžiadalo komplet celý spis a počkáme, že čo teda na ministerstvo a pani ministerka odpíša, či povedia, že bolo rozhodnutie krajského súdu v Nitre naozaj v poriadku, že takýto človek je v podstate na slobode. Čo by si ty chcela povedať tým ďalším dievčatám, lebo ja viem, že ich je strašne veľa, až není len 25. Je čas sa prestať bať. Prišiel normálne, že čas, kedy podľa mňa musíme všetky držať spolu a hovoriť iba pravdu. Iba pravdu a musíme veriť v to, že súdy budú spravodlivé. Je proste čas nebať sa
a nevzdávať sa a neprestať veriť. Lebo ja stále verím v to, že aj keď teraz ho prepustili do tej domácej väzby, ja stále verím v to, že proste tá spravodlivosť tam bude. Takže... A ja ti môžem slúbiť, že urobím všetko preto, aby to dopadlo tak, aby tento človek bol právoplatne odsúdený. Dúfam, že aj ďalšie dievčatá teda naberú tú odvahu a prehovoria. Ja by som ešte chcela povedať, že za všetky baby, nie len obete tohto prípadu, ale za všetky obete by som ti chcela brutálne poďakovať, že sa tomu venuješ a že proste to dostávaš k ľuďom, vieš. Lebo to, že ja poviem svoj príbeh, to je jedna vec, akože že takýmto spôsobom to dostanem k ľuďom, ale naozaj obdiv pre takých ľudí, ako si ty, že naozaj to riešiš, chodíš na tie súdy proste, aj dávaš možnosť tým násilníkom, aby sa vyjadrili a proste to je všetko čas, ktorý tomu venuješ a ja som naozaj rada, že niekto u nás proste sa zaoberá touto témou alebo týmito proste prípadmi, že to niekto medializuje a že vlastne aj vďaka tebe ľudia, ktorí možno absolútne, vieš, dlho si myslíš, že sa to deje iba vo filmoch, tak aj vďaka tebe proste pochopia, že to není iba vo filmoch, že sa to môže diať práve im, ich dieťaťu, že sa to deje aj u nás proste, že sa to môže diať komukoľvek. A ja ďakujem tebe, lebo si pre mňa jedna z najväčších hrdiniek. Moja zlata, ty si pre mňa. Prehovoril. A my už nebudeme plakať. Nej, presne. Že už sa jasné. Stačilo.